Tá obťažnosť toho rozhodovania bola v tom, že na jednej strane sme si boli veľmi dobre vedomí tej zložitej situácie v dopravnom podniku, ktorý sa dostáva do stavu, kedy pomaly nebude mať na výplaty. A na druhej strane sme si boli vedomi toho, že sú tu záujmy cestujúcej verejnosti a naša priorita rozvíjať verejnú dopravu. Dospeli sme k riešeniu, kde môžeme povedať, že k žiadnemu hromadnému rušeniu liniek neprichádza. Namiesto 13 návrhov na zrušenie liniek rušíme 2 linky, a to také, ktoré sú vlastne nahraditeľné alebo zálohované inými linkami. Rušíme linku číslo 7, to je električka, ktorá chodila v poobedňajších hodinách a na tej istej trase premáva v tom čase jednotka, trojka, päťka. To znamená, nedávame prázdny priestor pre cestujúceho, má inú možnosť. Rušíme linku 38, kde náhradným spojom, ktorý na tej istej trati premáva, je linka číslo 37. Ak by sme prijali návrh dopravného podniku na to, že posunieme interval električiek z 12 na 15 minút, výrazne by sme zhoršili cestovanie tou najekologickejšou dopravou, ktorú máme a ktorú chceme aj v budúcnosti rozvíjať, čiže ten sme kompletne odmietli. Žiadne predĺžovanie intervalov na električkách, tak ako to navrhol dopravný podnik, nie je akceptované. Fakticky máme len 2 spoje, kde sme obmedzili interval, a to je linka číslo 9 a linka číslo 50. Možno teda povedať, že redukcie, ktoré sa urobia, sa nebudú týkať tých liniek, kde by došlo k zhoršeniu obsluhy územia. Zachovaný tiež zostane atraktívny interval u tých nosných liniek, ktoré slúžia najväčšiemu počtu cestujúcich. Zmeny sa dotknú prevažne doplnkových liniek, ktoré jazdia súbežne s nosnými linkami. Je pravda, že keď pozriete tú tabuľku podrobnejšie, nájdete tam aj úspory, ktoré sa týkajú sobot a nediel a najmä sviatkov. V sviatky vozil dopravný podnik často prázdne spoje, pretože ľudia mali iné starosti a jednoducho nevyužívali mestskú hromadnú dopravu, čiže navrhujeme upraviť ten harmonogram podobne, ako ho majú v iných európskych mestách, aby sme išli na jednoduchší režim, respektíve menej hustý interval, ale myslím si, že toto je priateľnejšie, ako obmedzovať ľuďom cestu do práce. Nájsť najmenej bolestivé riešenie pre cestujúcich. To je ten výsledok. Je to dopad na cestujúcich, ale je to podľa nás najmenej bolestivý dopad, čo sme urobili. Urobili sme to, že z pôvodne navrhovaného šetrenia, ktoré nám predĺžil dopravný podnik vo výške 1 800 000 eur, sme povedali, že 500 000 z týchto 1 800 000 musí ušetriť dopravný podnik vlastnými silami. Druhých 500 000 eur zvýši mesto príspevok pre dopravný podnik, čiže tie úspory sú nakoniec vo výške 800 000 eur. Dovolím si povedať, že to riešenie, ku ktorému sme nakoniec dospeli po tých 3 týždňoch intenzívnej diskusie a intenzívnej práce nad tým návrhom, je možné označiť za zodpovedné riešenie. Je to zodpovedný prístup, pretože ak by sme sa správali ako naši predchodcovia, ktorí vlastne odkladali platenie za objednané výkony a otlačali by sme tie problémy na neskôr, tak by sme sa správali skutočne nezodpovedne a blížili sme sa, a preto bolo nutné, aby sme naozaj zmenili prístup k tomu objednávaniu výkonov, blížili sme sa ku kolapsu na strane dopravného podniku.